bude určite hrať hudba, takže tam si neporadí. Čaute borci, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes po dlhšej dobe sa vidíme, lebo mali sme nejaké komplikácie behom, ale už budeme točiť pravidelne a hádam sa to všetko podarí. Peťo šoferuje. Ideme cvičiť. Nejdeme do Monety? Jasne. Takže... Čo si dáš dneska? Mám chrbát biceps. Bicák? Brucho. No. Chrbát biceps, brucho. Ja si dám tiež brucho. Chcel som povedať bicák, ale... Pôjdem ramena. Vždycky pondelok mávame ramena. Mávam teda. A tak. A potom do roboty. Po voľnom čase. No. Si nezabudol, jak sa to robí. Prídem do roboty a... Nesmiem sa v posilke moc rozjebať, lebo budem unavený potom. No dobre, už sme pomaly tam. Tak dáme nejaké videjka z cvičenia a majte sa. Sérii. No. Je tam voľačo? Nakupovaný, no. A voľačo tam je. Voľačo. Aký trembolón tam ešte musí strviť. Chodá piče trembolón.
Ja už váhy až tak nie, ale som rád, že si to potiahol, ako klobúk dole. Ja som tiež rád. Ideme sa nájsť. Doplniť kalórie. No. Ja som ešte nič nejedol dneska. Ani proťak som nemal, nič. Pumpu som mal. To je základ. Takže tak. No dobre. Takže týmto by som to završil. A otec ti povedz, čo ti zadiela telefón. No. Natáčam si rozcvičku a tetka prišla, zhodila telefón. A jebla mi to len tak, ty reku. Keby ti ho dala aspoň nábok, alebo ti ho čo povedala, nie, ty kokos, hodí ti telefón. Však som ti to ukázal, že čo robí. A akože nič som mi nehovoril. Ale keby jej spadol ty kokos ten telefón a doškrabal sa, tak som asi nasratý, no. Sú normálne tí niektorí ľudia, akože... Ale ja neviem, čo tam robila, však mal som to normálne na tom stojánku položené, ona tam prišla a je ty koko dole. Keď ti aspoň zakývala, bola čo povedala, nie, ty koko ti normálne hodí telefón na zem, akože... To normálne není toto, akože... Sú aj horšie prípady v tej posilke, fakt, čo sa tam deje, ty kokos. Tremboluňaci. 17 ročne. Píchať, keď sa trembolom pícha, vieš. Musíš sa pridať. Skočíš pod jeho. To sú požičané svaly. To sa tu nedieje, to sa deje zase inde. A však. Ja proti tomu ako nič nemám, len tí ľudia by to mali robiť s určitým zámerom proste. Robiť to pre peniaze, postaviť sa na to pódium a vyzerať dobre. Na kúpalisku. Ukázať. To prebieha u nich v hlave, že ja budem vyzerať na kúpalisku dobre, že babi, no, pôjdu, no. A čo z toho majú? Vysadia na týždeň a budú vyzerať jak kabely. Keď sa ti nepostaví, tak ti to je zbytočné kolena vyzerať. No, a to je druhá vec, no. Ja s tým ani nezačínam, ani nezačnem a pokiaľ nebude fakt tá vízia peňazí, že fakt dostanem za to, že ma to bude živiť, tak určite nie. Dobre. Tak ideme sa nažrať. Čaute. Čaute.